Hľadáte cvičenie na posilnenie trupového svalstva? Ahojte, moje meno je Matej, som fyzioterapeut a dnes vám ukážem ďalšie možnosti, ako sa dá posilniť trupové svalstvo. Ľahni si na chrbát a pomaly zdvihni najskôr jednu nohu, potom druhú a taktiež obidve ruky. Pomaly mierne vystri naraz pravú ruku a ľavú nohu, vráť sa späť a potom zase vystri ľavú ruku a pravú nohu. A taktiež sa vráť späť do východiskovej pozície. Pohyby opakuj dokopy 10 krát. Ak si chceš cvičenie sťažiť, daj si medzi ruky a kolená fidloptu. Najskôr môžeš vystierať iba nohy a potom k tomu pridáš aj ruky. Dávaj si pozor, aby si pri tomto cvičení výrazne neprehýbal chrbát v driekovej časti. Pokiaľ by si mal s tým problém, treba zvoliť jednoduchšiu variantu cvičenia. Toto sú už náročnejšie cvičenia na posilnenie trupového svalstva. Pokiaľ by ste cítili, že sú tieto cvičenia pre vás veľmi náročné, tak je lepšie zvoliť jednoduchšiu variantu cvičenia, ktorú som ukazoval v predchádzajúcom videu. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.